Tu som ja s Kyrou a tu je Avrila Sink. Dneska sme boli na prechádzke a teraz akurát ideme tak, kde do Riti. Presne tak. Ukážu čo ty. Čauky. Ale nevieme, kam máme ísť. Áno. Blúdime tu na všade. Tak. Teraz nevieme, kde máme ísť. Sme ako zablúdené v lese. Čo sú to za zvuky? Pomôž mi. Ale vidno tie bloky. Jaj. Drm. Poďme do lesa. To je euro. Európska únia. Jaký dzivý strom? To je v Japonsku, ne? Zvel to. Ladno. Tak zilo bolo. No chápete, my sme šli na... Krevety. Hej. Klasika. A akože zrazu tam prídu Takí debili proste. A začali sedieť na normálnych detských veciach. Začali sa točiť na kolotočoch. No, ale čo s tým? Vážne. Motáme sa po parkovisku, no je toto normálne. Skoro to roztrhali. A keď prišiel jeden chlapec, čo sme si mysleli, že to je jeho ocko, ešte sa k ním pridal. Bol Nie je to normálne. Utrhnutý ako z reťaze. A vyhnali Veď boli nás v opici. hombálky. Čo Vyhnali boli nás v opici? hombálky. Oni sú v opici. Jaj. Horor. Ale počúvajte. Mám pre vás takú namietku. Ešte som len začiatočníčka, ale viem, že to nebude asi síce také dobre. Ale mohli by sme trošku pomôcť našej planéte. Veď predsa chceme žiť aspoň minimálne 1000 rokov, aby sme prežila naša planéta, ako i táto tu na... ako to povedať piča. Ale nebojte sa, my sme dobré kamošky. I keď sa síce trošku ašteríme. Keď ju viackrát zabijem. Nic sa nestane. Aj. Si vždy o hlavu kráča, nezabodaj. Ja, dáš. Ako pekne je jeden mesiac. Tam hore. Nie tu dole. Ja viem. Prečo ukazuješ na mňa? Lebo. Ty si divná. Jaj. No a inak čo vám povedať? Práve teraz ideme kde? Dom. Nie. Ideme Neviem. tamto. Nie, neviem. Ideme tamto. Ideme na dzivé ihrisko. Áno. Tam bývali. A bývajú tam dva naši kamoši. Tie sú youtuberi. Ako my. Takže dobre sa tu máme. A tešíme sa. A tam dojdeme. No, už sme tu. No, presne. A ukážeme vám pár zvých videí. Keďže ku mne všetci hovoria, že ku mne sa hodí slovo láska. A to tu nemáte. Za chvíľku vám ukážeme video. A čakajte na jedno video, kde bude ona. A to je o jej láske, hej? Áno. O niekom proste, do koho bola. Do koho nie som. Čiže proste to je jedno. Nechceme vám prijať zbytočné nádeje, aby sme vám dali všelijaké veci, že sa dozviete viac dačo o mne. Napríklad o mojom súkromnom živote sa nič také podrobné nedozviete. Proste sa len dozviete o tom, ako mne sa hodí slovo láska. To je všetko. Ako môžete vidieť, je to tu živé, paráda. Nie, vedľa je škôlka. Tam sme my dve chodili. Pamätáš si, ako to bolo dávno? Tu na všade. Je to tu naše. Poďme na tú liesku. A tu sú preliesky. Naše dve obľúbené. Najobľúbenejšia táto. Kamenica. Čauky.
zelené sú, ako vidíte. Čo, odkedy zelené, Ježišmaria? To už jak dlho? Sú dosť dlho zelené. Odkedy? Môže už roky. A toto sú naše krásne miestečka, kde si sedíme. Ale väčšinou sú iba na druhej strane. Toto je len klasika. Rob safe. A dajte like. A keď nie, tak viete, že si dajte s Bohom. A keď nie, proste dajte lapky. Lajky, lapky. Nechápeš. Pointa toho všetkého, chceli sme sa zoznamiť s vami. Keďže ja som len začiatočníčka, tak som prišla za touto mojou kamoškou. Asi príštích budúci niekoľko videí budú spoločne. Čiže asi takto. Nebojte sa. Možno, že čoskoro sa z nás stajú najznámejšie youtuberky. Čaute. Takže, čo mám povedať? A inak, ako sa máte? Bolo by dobre, keby ste začali zdieľať aj moje videá, ale aj jej. Proste by to bolo super. No, čo mám povedať? Táto tu má veľmi veľkú lásku, lenže sa toho zbavila. Vidíte, aj ja som sa tej lásky zbavila, každý sa zbavil svojej lásky. Takže ľahšie je zabudnúť, ako sa zaľúbiť. Naopak, pardon. No, čo mám povedať? Noc je dlhá. Noc je mladá. A dlhá. Jak i ty. So sponačkou. A s gumkou. Klasika. Na ty poviem im od našej poobednejšej príhode. A inak, aby ste vedeli, dneska po obede sa nám stalo to. Išli sme so spolužiačkou do knižnice. Bol tam jeden chlapec. Volá sa Dano. A ten sa snažil, nehovoril potkan so sklumičkou. Tejto tuna hovoril decko. A ja som na to povedala, že je ufnúkané decko so splienkou. A ona je posraté decko. Lebo Ja? už raz sa u mňa... Nie. Áno, dobre. Raz som sa u nej zosmiala. A všetko som vyplula, čo som mala v ústach. Tam proste tak. Stáva sa to. A inak prezradíme vám. Vždy verte na duchov, len proste na ne zabudnite. Inak. Viete, čo sa divné stalo? Mali sme angličtinu a stala sa taká vec, z ničoho nič sa spustil vodovodný koutík. Lenže to sa dá teoreticky vysvetliť, lenže pri nej nie. Napríklad pol hodinu sa učila dejepis a potom sme jej išli kúpiť nádherné nohavice. Bola švanda. Napríklad každý sa učí pol hodinu, veď viete, aký Dobre. ťažký bol ten dejepis? Potom sa vám ešte ozveme a A učili teraz... sme sa všetko. Čauky mňauky, Dajte nám lajky. Čaute.